Dnes som tu štvrtýkrát. Prvé vlastne ošetrenie bolo extrakcia viacerých zúbkov, teda prvá bola konzultácia, potom následovala extrakcia zúbkov, následné vsadenie implantátov, 4, a potom som prišla tretíkrát, to sme vlastne obrúsili, ak si správne spomínam, a nasadili sme teda provizorné zúbky. Štvrtýkrát som prišla na nasadenie už teda celokeramických koruniek a dnes som prišla na kontrolu. A ste dostali provizorné nejaké dočasné zuby, že mohli ste ísť do práce? Jasné, to ma tak zaujímalo hneď, že či teraz musím zostať na penke pár mesiacov, alebo budem môcť chodiť do práce. A doktor mi ponúkol 2 vzorkovníky, tých vlastne, ako tomu vravíte, prirodzených odtieňov, a potom tých takých trošku veľších. A všetci sú takí akože milo prekvapení. Ako sa cítite teraz? No, to je taká častá odpoveď, ktorú vám tu ľudia hovoria, ale je to pravda, že ako taký iný človek. Áno. Človek, hej. Fajn. Je to super.